Keďže sú tu len dvaja nefrológovia, ktorí ma poznajú, ostatní ma nepoznáte, tak dovolte, aby som sa predstavil. Pracujem už teraz v nefrologickom centre neštátnom v Logmane, ale keď som nastúpil do práce v roku 1975, tak som nastúpil na prvú internú kliniku pracovať, kde už pracoval vtedajší asistent doktor Midlík a môj profesor a môj učiteľ. Vlastne s ním som potom odpracoval ďalších skoro 27 rokov v tesnom kontakte. Profesor Midlík je zakladateľom nefrológie a mimotelových eliminačných metód na východnom Slovensku a jeho práca a naša spoločná práca potom v podstate presiahla rámec východného Slovenska aj Slovenska a tento človek je známy po celom svete ako propagátor a odborník pre oblasť nefrológie a eliminačných metód. Prvá interná klinika bola v 80. rokoch premenovaná na 4. internú kliniku z rozhodnutia nadriadených orgánov, čiže je to jedno to isté pracovisko a na pôde 4. internej kliniky, ktorá existuje aj dodnes, vznikla v roku 1997 nefrologická klinika, ktorú takisto profesor Midlík založil. Časť lôžkového fondu, 20 lôžok sa odčlenilo zo 4. internej kliniky a fungovali sme ďalších 12 rokov. Došlo samozrejme k transformácii. Najprv sa transformovalo dializačné centrum nefrologickej kliniky, neskôr aj sa podarilo aj nefrologické lôžka prevádzkovať ako neštátne, ale bohužiaľ tlakom poisťovní. Pred 2,5 rokmi nefrologická klinika neštátna zanikla a fungujeme už ako centrum s veľkou dializačnou jednotkou, 22 lôžkami, 2 ambulanciami a lôžkovú bázu nám poskytuje 4. interná klinika. Takže to je ako na úvod, že odkiaľ som prišiel. Prišiel som síce z východného Slovenska, ale rodák som Ružomberka, takže sa tu cítim skôr ako doma. A v Bystrici mám rodiny, takže chodíval som tu ako dieťa, študent dosť často. Takže ďakujem ešte raz za pozvanie a prejdeme k tej téme amatoxinových intoxikácií. Keďže profesor Rušovský tu nie je, tak musím trošku improvizovať a povedať niečo na tému otráv muchotrávkou zelenou. Muchotrávka zelená je najjedovatejšia, dá sa povedať, huba, ktorá rastie v našich zemepisných pásmach na všetkých kontinentoch a náhodné otravy, väčšinu vidíte, náhodné otravy sa stále vyskytujú. Vyskytujú a budú sa vyskytovať. Liečba týchto otráv prekonávala vždy nejaký vývoj. Pred 30 rokmi bola iná, dneska iná, možno, že bude za pár rokov zase nejak iná. Samotná Amanita phalloides, čiže muchotrávka zelená, obsahuje 2 druhy amatoxinov a falotoxinov. Dodneska prírodovedci nemajú celkom jasné, prečo sa vlastne tvoria tieto amatoxíny a falotoxíny, za akým účelom tá huba ich tvorí, či pre svoju ochranu alebo pre svoju výživu. Každopádne sú to super jedy, ktoré majú svoj charakteristický osud po požití v ľudskom tele a neopakovateľný a dosť zákerný, keďže táto huba je relatívne chutná na požití a pri jej zámene nič človeku nehlási, že sa deje nejaká katastrofa. Prodromové štádium je relatívne dlhé, 6 až 12 hodín. Nemá pacient alebo človek, ktorý požil túto hubu, žiadne príznaky a prvý cieľový orgán pre amatoxíny je enterocit. Sú to bunky aj žalúdočnej sliznice, ale hlavne tenkého čreva. Samotný osud amatoxínov, bo tie sú hlavné jedy v tele, je taký, že v krvnej cirkulácii sú pomerne veľmi krátko, približne 6 až 8 hodín a potom tieto jedy z krvi prakticky úplne vymiznú. Čiže amatoxíny sa dostávajú do cieľových orgánov. Jedno je črevná sliznica a druhé je hepatocit. Pečení sa rýchlo viažú na membrány a sú to vlastne jadrové jedy. A ďalší osud týchto amatoxínov v tele je, že má svoju enterohepatálnu cirkuláciu, čiže koluje a rotuje v tele opakovane a dostáva sa takisto pomerne rýchlo do moču. V moči je hlavný dôkaz amatoxínov aj dneska, najnovší moderný dôkaz, sa dajú dokázať ešte 72 hodín po požití huby. Čiže hlavný dôkaz amatoxínov nebude v sére, ale bude v moči.
To je taký veľmi krátky prehľad, asi, čo si teraz tak narýchlo spomínam, na muchotrávku zelenú, čo som chcel povedať. A keďže ja som dostal za úlohu hovoriť o historickom, dá sa povedať, vývoji eliminačnej liečby u otrávených, tak my sme mali súbor, ktorý bol opublikovaný. Posledná publikácia bola v roku 2006 profesorom Idlíkom a spolupracovníkmi a bolo to 81 chorých. To je nie malé číslo a na slovenské pomery. Treba ešte povedať, že obdobie roku 1977 je vlastne rok, kedy sme urobili prvú hemoperfúziu v Československu. Tento primát si profesor Midlík veľmi rád zdôrazňuje. Prvá hemoperfúzia cez aktívne uhlie bola vykonaná mužovi, ktorý sa dostal do kontaktu s gramoxónom, s parakvatom. Parakvat je tiež superjed. A pokiaľ sa neeliminuje, pacient zomiera na akutné zlyhanie srdca v dôsledku ťažkej pľucnej fibrózy, irreverzibilnej. Tohoto človeka sa podarilo zachrániť a od tohoto dátumu sa datuje potom ďalšia história. Plasmaferéza, hemoperfúzia sa stala jednou z silných zbraní v tej dobe na liečbu nielen intoxikácií priemyselnými, ale aj otravu liekmi, otravu organofosfátmi, ktoré na východnom Slovensku boli veľmi časté. Dá sa povedať, že pacienti intoxikovaní organofosfátmi, etylenglikolom, to je trošku iný prípad, a hubami tvorili najväčšiu časť intoxikovaných a liečených ľudí a ich celkový počet do roku 2006 dosiahol 229. 229 pacientov v súbore s intoxikáciami má málo kto vo svete a keď profesor Midlík s tým vychádzal na rôzne fóra v zahraničí, tak vzbudzovalo to nielen závis, aj pochybnosti, či vôbec si náhodou tých pacientov nevymýšľame, ale východné Slovensko má svoje tiež isté špecifika, poľnohospodárska oblasť, organofosfáty boli na dennom poriadku, takisto v zamene, omylom, vypité, požité, niekedy aj vo veterinárnych dávkach. Z týchto 229 intoxikovaných a liečených ľudí mimotelovými metodami bolo 81 chorých, otrávených muchotrávkou zelenou. Na 100% to nevieme povedať, lebo v tej dobe sme samozrejme nemohli vedieť, či to je amanitín, ale klinický priebeh intoxikácie svedčil, pretože ide pravdepodobne Amanita phalloides. Ako vidíte, najmladší pacient mal 4 roky a najstarší 65. Nerad hovorím, že v tej dobe, v tom čase, ale v roku 77 sme boli jediné dializačné centrum na celom východnom Slovensku. Čiže tí ľudia sa nemali kde inde liečiť, ani deti, ani dospelí. Bývalá krajská detská nemocnica, ktorá príčinením guľového blesku bola zrušená a veľmi dobre fungovala a mali sme veľmi dobrú spoluprácu s ňou. Okrem toho profesor Midlík skončil pediatrickú fakultu v Prahe, takže mal s pediatrami veľmi úzky a vrelý kontakt. Liečili sme aj deti, 28 detí. Väčšinou sa tie deti liečili práve z tohto obdobia, tých koncom 70. a začiatkom 80. rokov, dovtedy, kým nevznikla detská klinika, založená profesorom Šašinkom a vedenou teraz profesorkou Podradskou. A oni si tam zariadili potom aj dializačné centrum s primárom Rolandom. Takže tých 28 detí, to je úplne na začiatku tej našej éry liečby. 53 dospelých, tí samozrejme sa pridali do tohto súboru otrávených a tiež treba povedať, že najväčší boom otráv bol koncom 70. a v prvej polovici 80. rokov. Neskôr v dôsledku toho, že sme vyvinuli dostatočné úsilie o medializáciu tohto problému, či už formou tlače, v televízii a tak ďalej, sme robili osvetu, aby ľudia si dávali pozor, aby robila sa prevencia voči týmto otravám, tak postupne tých otrav je našťastie menej, ale vždy budú. Vždy sa nájdú jedinci, ktorí precenia svoje schopnosti a omylom nazbierajú aj muchotrávku zelenú. Akú sme mali diagnostiku? No, stanovanie AMA
toxínov nebolo možné. To je až prakticky v tomto tisícročí sa začalo, bol to ohromný problém, takže sme robili na základe anamnézy na našich ambulanciách. Sme mali atlas, alebo atlasy, takže sme konfrontovali dotyčných ľudí s gastroenterickými príznakmi po použití húb je v sezóne strašne veľa, samozrejme, a oddiferencovať tých, ktorí sú vážne otravení alebo ide len nejakú nepoužiteľnú alebo nevhodne použiteľnú formu úpravy huby, tak to je tiež niekedy problém. Bolo obdobie, kedy sme v takej vrchole týchto intoxikácií, dá sa povedať, všetkých hospitalizovali, ktorí prišli a mali príznaky gastroenteritídy a nechali sme ich tam 2-3 dní, kým sa situácia nevykryštalizovala, že to je banálna záležitosť alebo to je vážna vec. Klinický a laboratórny nález, som už spomínal, je pomerne pre túto otravu charakteristický. Po tej relatívne dlhej dobe bezpríznakového obdobia prídu profúzne hnačky a aj vracanie, čiže aj horný, aj dolný gastrointestinálny syndrom. A v 90. rokoch sme vedeli už stanoviť napríklad spóry v stolici. Na to bol mykológ, ktorý pracoval na ústave súdneho lekárstva, ovšem pracoval len cez pracovné dni a v pracovnom čase a stanoval spory v polarizačnom svetle, ktoré sú typické pre Amanita phalloides. Takže ten laboratórny nález sa potom vlastne odvíjal od začínajúceho poškodzovania pečene.